Poďme sa baviť o analýze trhu a identifikácii cieľovej skupiny. Čiže prvá vec, potrebujete si konkrétne zadefinovať, môj segment je priemysel, aká je veľkosť firiem, koho chcem osloviť, bude to Budapešť, západné Maďarsko, kde vôbec, treba presne povedať. Druhá vec, je treba povedať, že aká je tá potreba trhu. Že či vôbec tam tá potreba je. Ono, tá potreba tam vždy je, ale Maďarsko má veľmi veľa segmentov dosť zmonopolizovaných, že proste keď predávate napríklad zeleninu, tak máte nejaký počet firiem, ktoré tvoria veľmi veľkú časť proste trhu. Hej. Podstatná tretia vec je zidentifikovať konkurenciu a prvá vec, prosím vás, čím začnite, je zoberte si to Maďarsko, zoberte si každú jednu konkurenčnú firmu, ktorá to robí a rozpitvajte ju. Akú majú webovú stránku, pokiaľ dokážete zistiť, koľko majú zamestnancov, ako komunikujú na sociálnych sieťach a tak ďalej, lebo väčšinou sa na tieto veci absolútne zabúda. A vy idete do ich domáceho trhu bojovať s tým, že máte škaredú webovú stránku, Facebook pre istotu vytvorený ani nemáte, máte nejakého obchodiáka síce, ktorý vám tam chodí hľadať, ale nemáte žiadnu digitálnu identitu,